Poďme ďalej, Monika. Nezaostávaj. Nemáme už veľa času. Zvládneme to. Vydrž, Lily. Wow, to bolo skvelé. Vyhrali sme. Aha, pozri. Je tu nejaký bonus. Zaujímavé. Asi je to naša odmena. Pozrime sa na to. Vítajte v novej výzve. Ako sme sa sem dostali? To už nie je podstatné. Uvidíme, čo máme v dnešnom programe. To je strašidelné. Neviem, kam kliknúť. Možno sem? Alebo sem? Vyberiem toto tlačidlo. Čo to je? Tu je hrot. Och, toto je ostré. No, Monika už stlačila tlačidlo. Wow. Som uväznený. Dostaňte ma odtiaľto. Au, to boli. Zdá sa, že sa jej to vôbec nepáči. Myslím, že by som mal byť opatrný s tým, čo vyberiem. Nechcem spraviť chybu. Musím si zaželať veľa šťastia. Tak poďme na to. Čo je to? Vyzerá to ako rúžová srsť. Bude v poriadku. To je nudné. Wow, všetko je také pekné a jemné. Je to také milé. Je to také príjemné dotýkať sa týchto stien. Super. Och, aké sladké. Uf, nič zaujímavé na pozeranie. Padám. Pomôžte mi. Au, čo je to za hluk? Počkať, nerozumiem. Čo sa deje? Ahoj, Lily. Vďaka, že si ma chytila. Máš to tu veľmi pekné. Monika, ako si sa tam dostala? Dobre, všetko je späť na svojom mieste. To je lepšie. To začne tentokrát. Ešte som sa nerozhodol, čo si vybrať? Dobre, nech je to toto tlačidlo. Monika, ty si opäť prvá. Môj Bože. Čo je to? Povedz mi to teraz. Naozaj by sme nemali veci unáhliť. Najprv to musím vyvolať. Pozrime sa, čo tu máme. Wow, čierny banán. Celkom cool. Au, moja hlava. Čo to je? Čierny banán? Čože? Nikdy som nič také nevidel. A je ich tu tak veľa. Mohol by si byť trochu opatrnejší. Dúfam, že tieto banány sú také chutné ako obyčajné. Musím ich naozaj vyskúšať. To je celkom dobré. Wow, super chutné. Tento raz som urobila správnu voľbu. Prajem si, aby to tak bolo vždy. Hej, čo je toto? Šupky? To je dosť neslušné, Monika. Prepáč, neviem, kam inám ich dať. Buď opatrný. Skoro si ma trafil priamo do tváre. Postaraj sa o svoje zvyšky. Prestaň robiť neporiadok. Nebudem to upratovať. Netušil som, že si taký bordelár. Radšej choď k Lily. Je mi ľúto, že ťa sklamem, ale stále som nerozhodnutý. Myslím, že jednoducho kliknem náhodne. No? To bolo správne rozhodnutie? Máš celkom šťastie, Lily? Gratulujem. Dostal si obrovský pohár ružovej nutely. Ja by som to sám neodmietol. Som si istý, že je to celkom chutné. Áno? Super. No skvelé. Teraz je čas to doručiť jeho právoplatnému majiteľovi. Priprav sa na chutný obed, Lily. Čo je toto? Prečo je to také lepkavé? Voní to dobre. A chutí mi to. To je naozaj nutella? Mal som šťastie. Dobrú chuť. No, aký je to pocit? Páči sa ti to? Áno. Je to na zjedenie. Ďakujem ti veľmi pekne. Wow, je tu toľko nutely na zemi. Som pripravená zjesť to všetko. Fuj, to je špinavé. Vy, babi, nemáte žiadne spôsoby. Monika, takmer som teraz spadla. Tvoje banánové šupky sú všade. No, kto je tentokrát najodvážnejší? Som pripravená skúsiť, aj keď sa stále bojím. Lily, je čas sa rozhodnúť. Daj sa dokopy. Čas sa kráti. Klikla som. Tak čo tam je? Hneď to zistíš. Daj mi pár sekúnd, aby som všetko pripravila. Dobre, vybrala si. A nejakú lahodnú sódu. Gratulujem. Ja by som si tiež dal. Ale budem ti musieť dať každú poslednú kvapku. Wow, toto sa mi páči. Chutí to naozaj dobre. Ale myslím, že to stačí. Nemôžem to zastaviť. To stačí. Už je to príliš mokré. Táto situácia je mimo kontrolu. Som celý mokrý.
Prestaň! No, zdá sa, že to je zatiaľ všetko. Konečne je čas, aby som sa spamätal. No, tak, nebudem ťa obťažovať. Au, moja hlava. Prečo má Lily vždy nejaký problém? Nech, to nie je moja vec. Monika na mňa čaká? Skoro som vybral tlačidlo. Nechaj ma pozrieť sa trochu pozornejšie. Tam, klikol som. Dobre, Monika. Tentokrát si sa rýchlo rozhodla. Pozrime sa, čo si dostala. Wow, to je obrovský burger. Gratulujem. To je celkom skvelá voľba. Úprimne, sotva sa môžem zastaviť od jeho jedenia. Ale tento burger má jednu nevýhodu. Je dosť studený. Niečo som vymyslel. Zohrejem ho týmto plynovým horákom. To je ono. To vôbec nie je zložité. Stačí trochu počkať. Myslím, že to robím dobre. Hlavné je, aby si sa neponáhľal. Už cítim vôňu toho opečeného teplého žemle. Nie. Nie. Burger je spálený do čierna. Budem predstierať, že to tak malo byť. Neprezradíš ma. Však? Ponúkni sa, Monika. Toto je pre teba čerstvý popol. Fuj. Čo je toto? Nemôžem dýchať. To stačí. Prestaň, prosím. Čokoľvek povieš. Aj tak už nič nezostalo. Fuj. Naozaj sa potrebujem osprchovať a toto všetko zmyť. S týmto som nemal absolútne nič spoločné. Ako sa majú moje malé vtáčiky v klietke? Nie príliš dobre. Je tak ťažké si vybrať. Ale podarilo sa ti to, Lily. Dobrá práca. A už som tu. Priprav sa a neboj sa. Budeš to milovať. Je to naozaj chutné. To bolo ťažké. Takmer som si zlomila chrbát. Potrebujem dnes ísť na masáž. Pozri sa na tú obrovskú porciu rezancov. Nie. Začalo to. Čo sa teraz stane? Jej! Sú to rezance. Super. Nemal som sa tak báť. Chutí to skvele. Teraz si konečne môžem dať niečo na jedenie. Je dobré, že ich je tak veľa. Som naozaj hladný. Táto výzva ma naozaj vyčerpala. Potrebujem obnoviť svoju silu. Som rád, že všetko dobre dopadlo. Takmer som zabudol na paličky, ale vidím, že ich nepotrebuješ. O môj Bože! Aká nočná mora! Také chutné. Jem tak, že mám plné srdce. Ešte zostali nejaké rezance. Wow! Skvelé! Nepoviem nie na duplu. Už sa na to nemôžem dívať. Je to ako horor. Radšej pôjdem k Monike. Neponáhľaj sa. Stále rozmýšľam. Urobiť rozhodnutie je naozaj ťažké. Myslím, že si vyberiem toto tlačidlo. Dobre, teraz som pripravený. Rád to počujem. Si dosť odvážny. No, potom dostaneš oko. Ty? Bojíte sa? Myslíte si, že som skutočný zlý génius? Mysleli ste si naozaj, že to bolo moje oko? Len som si robil srandu. Je to gumové očko a vo vnútri je skutočne dobrá náplň. Stojí za vyskúšanie. Páni, to určite. Je tu toľko džemu. Pozrite sa, ako kvapka. Je to vynikajúce. Chcem to vyskúšať. Super! Monika, toto sa ti bude páčiť. Začneme s náplňou. Hlavná vec je nedať si to do očí. Je to ťažké. Myslím, že niečo tečie. Zaujímalo by ma, čo to je? Voní to pekne, ako sladký džem. Wow! Neprestávaj. Chcem viac. Je to také dobré. Nemáš ani predstavu. Som naozaj spokojný so svojou voľbou. Gratulujem, Monika. Ups. Wow. Nemohol som udržať oči otvorené. Prepáč. Ako sa tam máš? Nič nevidím. Odstráňte to zo mňa teraz. Čo je to? Myslím, že to potrebujem pozrieť bližšie. Cíti sa to príjemne? A môžem sa toho dotknúť a ochutnať to. Wow, je to žele. Super. Teraz si dáme džemový kúpel. Aká skvelá kombinácia. Mal som naozaj šťastie. Nemyslím si, že je zranená. To je dobré. Inak by som si to vyčítal. To vyzerá špinavo. To vyzerá úplne nechutne. Nechcem sa na to pozerať. Toto gumové oko je také veľké. Toto mi stačí na dlhý čas. Super! Pamätajte, každý deň musíte robiť rozhodnutia a vaša budúcnosť na nich závisí, takže dúfame, že neurobíte žiadne chyby a vždy urobíte správne rozhodnutia. Veľa šťastia. Uvidíme sa čoskoro.